Spojenie obľúbeného futbalu a prázdnin s pobytom v prírode je skvelou kombináciou. Italia Soccer Camp Bratislava 2017 bude príležitosťou pre deti od 7 do 14 rokov na stretnutie s profesionálnymi hráčmi. Zároveň sa niečo nové naučia a voľný čas strávia podľa svojho gusta. Tvárou v poradí už 5. ročníka je známy futbalista Demetrio Albertini, ktorý hrával futbal v AC Milano a v FC Barcelona. Okrem toho pôsobil aj ako viceprezident Talianskej futbalovej federácie. Je to pod patronátom Demetria Albertiniho, stredopoliera z AC Milána, známeho futbalistu, ktorý svoju kariéru prežil v AC Miláne a potom zakončil vo FC Barcelone, takže každý rok sa snažíme priniesť nejakého zaujímavého futbalistu, ktorý by bol inšpiráciou pre tie deti a vedel niečo odovzdať, ako, aby bol pre nich ako atraktívny. Bol tu Paolo Rossi, bol tu Schillaggio, bol tu Biagio, boli tu viacerí títo talianskí reprezentanti, takže a dúfame, že budúci rok zase nejaké zaujímavé meno. Tábor sa bude konať od 3. do 7. júla. Aká je hlavná myšlienka letného Italia Soccer Camp? Hlavná myšlienka je dať možnosť mladým talentovaným športovcom, a sú to nielen chlapci, ale aj dievčatá, dať možnosť im stretnúť sa s špičkovými trénermi talianskej reprezentácie, naučiť sa techniku, know-how a zažiť pekné zážitky. Young people are the future. Mladí ľudia sú budúcnosť. Myslím si, že je dôležité, aby si vytvárali nové zážitky, získali nových kamarátov a určitým spôsobom žili svoj sen. Taktiež, aby si mohli obliecť dres a ochutnali príchuť profesionálneho futbalu. Čo sa dá v tábore zažiť? Tí tréneri sem prídu, sú to Taliani, je ich 5, oni si ich rozdelia do tímov, hrajú s nimi, učia ich techniku, učia ich rôzne veci, takže je to pre nich hrou, zábavou, ale je to aj tvrdá drina. Takže to robia, viete, tak to je. Je to šport. Prečo ste sa rozhodli podporiť tento projekt? Asi by som to zhrnul tak, že je to syntéza môjho pôsobenia v Talianskej futbalovej federácii a toho, čo som robil, teda keď som bol futbalový hráč. Snažíme sa otvoriť športovú aktivitu, aby deti nesedeli len doma a ponúknuť aj ďalšie športové hodnoty, ktoré to prináša. A prečo je futbal na celom svete taký obľúbený? Futbal je najpopulárnejší šport na svete a je to preto, že ide o kolektívny šport. Navyše dáva príležitosť všetkým, malým, vysokým, pomalým aj rýchlym, nerobí rozdiely. Kedy je vhodné začať s týmto športom? Každý, keď sa na to cíti, pretože to je individuálne. Futbal netreba brať tak, že hneď zo mňa bude veľký šampión. Dôležité je mať preň vášeň, teda nadšenie pre túto hru. Na záver kempu budú vybrané tie najšikovnejšie deti. Dostanú tak možno vybrať sa na výlet do Talianska a zúčastniť sa medzinárodného futbalového stretnutia. Tešiť sa môžu na tréningy, zápasy najvyššej A-ligy či výlet do Múzea talianskeho futbalu. Účastníci minulých ročníkov Nino a Sonia si kemp tiež pochvaľujú. Paolo Rossi bol v Taliansku, s ním som sa stretol a ešte som sa stretol s trénerom U21 talianskej reprezentácie. Ten prišiel na Slovensko minulý rok a freestylista taliansky. Dovtedy som hrávala futbalom vo voľnom čase a teraz sa tomu venujem. Malí futbalisti sú skutočným dôkazom toho, že sny nás ženú vpred. V budúcej športovej kariére im prajeme veľa úspechov. Pre televíziu Bratislava, Katarína Veslárová.